Narodili ste sa v rokoch 1930 až 1970? Ak áno, zavolajte prosím na uvedené bezplatné číslo a zistite viac informácií, ako získať garantované životné poistenie už od 25 centov na deň. Ak ste vo veku do 85 rokov, schválenie vašej žiadosti je garantované. Žiadne lekárske prehliadky, žiadne otázky o vašom zdravotnom stave. Nemôžete byť odmietnutí kvôli vašim zdravotným problémom. Vedeli ste, že náklady na poslednú rozlúčku dnes môžu dosiahnuť až 3000 eur? Životné poistenie Moji blízky poskytne vašej rodine hotovosť, ktorá pomôže uhradiť pohreb a iné nepredvídateľné náklady. Nenechávajte tieto starosti na vašich milovaných. Budete prekvapení, aké je to dostupné. Presvedčte sa osobne. Výška poistného už od 25 centov na deň a závisí od toho, akú úroveň krytia si zvolíte. Vaše poistné sa nikdy nebude zvyšovať, ani s vašim pribúdajúcim vekom. Môžete získať poistné krytie až 15 000 eur už jedným telefonátom. Je to také jednoduché. Zavolajte na bezplatné číslo 0855 55 44. Nezabudnite. Schválenie vašej žiadosti je garantované. Žiadne lekárske prehliadky ani otázky o vašom zdravotnom stave. Poistné už od 25 centov na deň a nikdy sa nebude zvyšovať ani s vašim pribúdajúcim vekom. Nič neriskujete, k ničomu sa nezavezujete. Moji blízky je poistenie, ktoré jedného dňa budeme všetci potrebovať. Zavolajte na číslo 0855 55 44 a získajte viac informácií. Ako darček dostanete brožúru, ktorá vám pomôže dať do poriadku všetky záležitosti týkajúce sa vás a vašich najbližších. Žiadne riziko, žiadne záväzky. Zavolajte ešte dnes.